Spoločnosť Plzeňský Prázdroj je už dlhodobou súčasťou Fakulty ekonomiky a manažmentu, podieľa sa na vzdelávacom procese, chodí na rôzne eventy a preto sme veľmi radi, že navštívila nás aj na Partnership Day. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Tešíme sa, že ste opäť tu. A moja prvá otázka je, že prečo sa snažíte budovať vzťahy s univerzitami, prečo spolupracujete možno práve s našou fakultou? Tak začnem s univerzitami všeobecne, tak určite tých dobrých a kvalitných študentov alebo absolventov, potom a kvalitných zamestnancov je veľmi málo v dnešnej dobe, čiže preto ako keby sa snažíme nadviazať s nimi kontakt už počas štúdia a samozrejme ponúknuť im ako keby tie možnosti, ktoré majú u nás. No a s vami pracujeme preto, lebo máte šikovných študentov, ktorí sú snaživí a máme aj šikovných ako keby absolventov tejto fakulty, ktorí už zastávajú seniorskejšie pozície u nás. A aké máte s nimi skúsenosti, s našimi študentami, respektíve absolventami? Z tých študentov máme teraz možno trošičku menej z tejto fakulty, ale teda tí dvaja absolventi, o ktorých som hovorila, tak veľmi dobre postupujú v rámci našej spoločnosti vyššie, takže určite dobrý. To sa veľmi tešíme. A čo môže súčasný študent, respektíve absolvent nájsť práve u vás? Aké možnosti mu ponúkate? Tak pre študentov máme okrem teda štandardných teda part-time pozícií alebo brigád, ako to všetci volajú, tak máme internship programy, alebo teda voláme to celoročné stáže, ktoré sú vlastne na 10 mesiacov, sú to teda part-time pozície, čiže študenti môžu aj študovať, aj pracovať a je to teda o zaujímavom projekte, na ktorom celých 10 mesiacov pracujú a prezentujú ho potom ako keby pred vedením našej spoločnosti. A čo sa týka čerstvých absolventov, tak ponúkame pozície štandardné na plný pracovný úväzok, ale máme veľmi zaujímavý aj trainee program, kde teda za 2 roky študent odrotuje viacerými oddeleniami, môže zažiť aj medzinárodnú rotáciu v našom partnerskej krajine alebo pivovare a má tam ako keby veľmi dobrú starostlivosť. Je to ako keby predispozícia, aby sa vedel posúvať v rámci našej spoločnosti aj na manažerské pozície. Takže takýmto spôsobom hľadáme talenty. Výborne. A prečo náš študent alebo náš absolvent by si mal vybrať práve Plzeňský Prázdroj možno ako taký začiatočný bod svojej kariéry? Tak, už som to teraz aj spomenula, tieto ako keby príležitosti, ktoré ponúkame v rámci tých internship programov, stáží a trainee programov, sú myslím si, že veľmi zaujímavé pre študentov. Myslím si, že ponúka ich veľa firiem, ale veľa firiem ich nemá s takou starostlivosťou od toho daného absolventa alebo študenta, ako je to u nás. A samozrejme, keď už sú to potom tie trvalé pracovné pomery, tak myslím si, že čo sa týka našich benefitov alebo tej starostlivosti o zamestnanca, tak sme myslím si, že na tom veľmi dobre, okrem takých tých zvučných tém, ktoré riešime, ako je udržateľnosť, diverzita, ktorá teda rezonuje práve u tej mladej generácie, tak je to u nás veľmi téma, ktorú riešime, ale samozrejme poskytujeme našim zamestnancom aj super benefity, okrem teda nadštandardnej výmery dovolenky 5 dní navyše, nejaké ďalšie dni pracovného voľna, máme kafetériu, máme multisportku, vzdelávanie, rozvoj zabezpečujeme, takže tých možností alebo tých podporných mechanizmov máme naozaj veľmi veľa. To znie vynikajúco. A na záver nejaké slovko pre našich študentov? Pre vašich študentov, no určite nech sa snažia, nech dokončia školu, nech na sebe pracujú, nech sa snažia získať ideálne počas školy nejakú skúsenosť v obore, je to veľmi dôležité, ktorá im pomôže odlíšiť sa od tých ostatných a nech pracujú na angličtine, tá je veľmi dôležitá v dnešnej dobe. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.